Takže čaute. Dnes vám predstavím Robot Framework. Je to tool, ktorý používame na automatizáciu testov. Povieme si o tom, aké má výhody, ako sa s ním robí, aké artefakty je treba pripraviť, ako syntax používa rôzne možnosti, ako som spomínal aj v tom článku ohľadom tejto prezentácie. Bude tam nejaký data-driven, behavior-driven syntax, ako sa to spúšťa a aké reporty to generuje. Takže môžete si potom urobiť vlastný obraz, či sa vám to hodí alebo nie. Budú tam aj odkazy na dokumentáciu, keďže toto je len taký úvod, alebo úvod do úvodu. Je to pomerne obširná téma, takže ak by som išiel príliš rýchlo, tak sa ospravedlňujem. Dobre, takže čo sa týka tej dnešnej prednášky, ako som spomínal, prejdeme si cez tieto kategórie a asi na začiatok snáď, že čo je to ten robot framework, prečo je dobrý. Je to taký univerzálny nástroj, má veľmi jednoduchú syntax, alebo takisto command line interface, generuje XML formáty, takže sa to dá potom ľahko importovať do ďalších nástrojov, ako povedzme do Jiri. A môžete to mať potom pekný prehľad z toho behu, ako to celé dopadlo, aký bol výsledok a šerovať to potom s celým tímom alebo s product managementom alebo project managementom. A je tam ľahká integrácia do ďalších nejakých continuous integration a continuous delivery toolov. A samozrejme ďalšie výhodou je, že je to open source. Samotný robot framework potrebuje na svoj beh nejaký interpreter, takže v tejto prednáške, v tých ďalších príkladoch a v tých ďalších slajdoch sa budem odvolávať na Python, konkrétne Python 3. Spôsoby inštalácie sú 4. My najčastejšie využívame pomocou toho príkazu pip. Predpokladám, že väčšina z vás ho pozná. Predtým, než sa rozhodnete používať Robot Framework alebo inú nejakú knižnicu, ja veľmi doporučujem nainštalovať si Virtual Environment, kde si väčšina z vás to predpokladám pozná. V takom prípade sa neinštalujú tie knižnice a tooly priamo do systému, ale do toho Virtual Environmentu a môžete ich mať niekoľko súčasne a môžete sa medzi nimi prepínať, takže ak vyjde nejaká novšia verzia nejakej libky, viete si to v tom virtuálnom environmente najprv skúsiť a potom sa rozhodnete, či ju teda pre ten váš projekt použijete alebo nie. Po nainštalovaní toho environmentu si ho musíte aktivovať a takto pripravený environment potom, do tohto, takto pripraveného environmentu môžete nainštalovať samotný robot framework. Už to prebehlo. Bolo to pomerne rýchle, jednoduché a tak toto celé vyzerá. Robot Framework je command lineová utilita, nemá to nejaký user interface, je to vlastne tool, ktorý spúšťate iba z príkazového riadku. Ak máte nejaký projekt, tak je vždy dobré urobiť si nejaký requirement file, kde vlastne máte zoznam jednotlivých knižníc a verzií, s ktorými ten daný projekt funguje. Sú dva spôsoby, buď pri inštalácii každej libky, ktorú do toho projektu pridáte, si urobíte záznam, alebo na konci projektu si môžete urobiť pomocou príkazu pip freeze vlastne prehľad toho, čo tam je a to si potom uložiť. Takže takto pripravený requirement file potom viete takisto do toho virtual environmentu nainštalovať pomocou príkazu pip install -r a ten súbor textový. Ako vidíte, inštalovalo sa tam viac vecí, ako som mal v tom súbore, to preto, že už automaticky tie libky si inštalujú aj závislosti, ktoré potrebujú pre svoju správnu funkciu. A teraz už je to prostredie priamo pripravené pre ten môj projekt, na ktorom pracujem. Čo sa týka projektu, môže to vyzerať nejak takto, tá štruktúra je to len príklad, to znamená, že ak chcete mať komplikovanejšiu alebo jednoduchšiu štruktúru, môžete to kľudne urobiť. A tie artefakty, ktoré sa tam často vyskytujú a ktoré potrebujete, sú hlavne test suite súbory, kde sú samotné tie test casey nadefinované. Potom sú tam nejaké keywords, roboťácké funkcie alebo metódy. Robot framework nazýva metódy keywordami. Takže ak budem hovoriť keyword, tak aby ste rozumeli, že to je v podstate nejaká metóda, ktorú si sami viete nadefinovať pomocou tých funkcií, ktoré máte v tých libkách a urobiť nejakú komplexnejšiu funkcionalitu a len jednou metódou to viete zavolať a urobí sa viacero akcií. Ďalšia možnosť je priamo importovať nejaké vlastné Python moduly alebo libky,
ktoré máte pre svoje vlastné potreby. Toto využívame takisto veľmi často, lebo robíme s protokolmi alebo so zariadeniami, ktoré nemajú bežnú podporu. Takže toto nám umožňuje ten robot framework doplniť a tú funkcionalitu, aby sme vedeli komunikovať s tými zariadeniami. A ďalším typom súborov sú variable files. A tam si vieme nadefinovať rôzne premenné ako IP adresu, user credentials, ja neviem, nejaké rôzne premenné a potom vieme zbiehať tie isté testy na, povedzme, na rôznych prostrediach. Môžu takisto bežať paralelne, potom jeden ten test run beží s jednou sadou premenných a druhý zase s inou. Potom tam máme ešte konfiguračný súbor alebo argument file, v ktorom sú tie command line-ové prepínače zahrnuté, aby ten samotný príkaz nebol taký dlhý a neprehľadný. To si ukážeme potom v ďalších slajdoch, ako sa to spúšťa. A v neposlednom rade tu máme ten requirement file, ktorý sme si pred chvíľkou nainštalovali, tie libky, ktoré sú potrebné pre správnu funkciu toho projektu, tých testov. Dobre, tak teraz si ukážeme, ako vyzerá taký test súbor. To nám môžete vidieť, dúfam, že je to čitateľné. Má to nejakú štruktúru, asi najzákladnejšie rozdelenie pomocou nejakých sekcií. Je to settings, variables, potom sú samotné test casey a potom keywordy. Takže pokiaľ hovoríme o sekcii settings, tam môže byť rôzna dokumentácia, aby sa v tom človek potom vyznal. Import nejakých či už knižníc alebo resource fileov, ktoré obsahujú tie naše keywordy. Je tam potom nejaký setup a teardown, ktorý sa vykonáva pred behom týchto test caseov. Hej, každý súbor je vlastne sada testov a ten suite setup a suite teardown sa spúšťajú na začiatku všetkých a na začiatku spúšťa sa testy a ten teardown sa vykoná na konci. Pokiaľ hovoríme o test setup a test teardown, tak ak sú uvedené v tejto sekcii, tak toto sa aplikuje pre každý jeden test case. To znamená, pri každom jednom sa to vykoná. V sekcii variables, tam si vlastne definujeme premenné, ktoré chceme v tých testoch používať. Toto je alternatíva k tomu variable file, ktorý som spomínal na začiatku, že to môžete mať úplne extrahované ako separátny súbor. Premenné sú, názov premenných vlastne používame v takomto prípade veľkými písmenami, keďže je to kvázi globálna premena pre tú danú sadu testov a je ohraničené, to meno je ohraničené zloženými zátvorkami alebo curly brackets. A pred týmto názvom je potom znak dolaru, čo znamená, že je to skalárna premena, to znamená string, číslo alebo boolean. A pokiaľ hovoríme o zoznamoch alebo listoch, o poliach, tak je to ten zavináč a v prípade dictionaries je to ampersand. Sekcia keywords, ako som spomínal, obsahuje metódy, ktoré si my sami definujeme a poskytujú nám istý level abstrakcie. To znamená, že už robia nejakú komplexnejšiu funkciu, ktorú v tých test caseoch potom nemusíme množstvom test stepov vymenúvať, ale povieme len, neviem, chcem vytvoriť nového užívateľa a ten keyword už sám vie, že má ísť do nejakého menu, kliknúť na nejaké tlačítko, vyplní tam tie dáta, ktoré som mu zadal, klikne na tlačítko submit a čekne, že ten užívateľ sa naozaj vykonal. Ale v test case už mám potom len jeden riadok, že skrátka vytvor tohto užívateľa, napríklad. Tu si môžeme všimnúť, že tá štruktúra toho súboru je pomerne dôležitá, kde názov keywordu začína na začiatku riadku a všetko, čo je odsadené, doporúča sa minimálne dve medzery, ale pre lepšiu prehľadnosť sa väčšinou uvádzajú štyri. To znamená, že aj keby tam boli nejaké prázdne riadky, tak všetko, čo je odsadené, tak ešte patrí k tomu keywordu, ktorý bol ako nadefinovaný z toho začiatku riadka. Tie keywordy, ktoré sú v rámci toho keywordu použité, tak používajú nejaké argumenty a tam môžeme použiť tie premenné, ktoré sme si nadefinovali, alebo priamo ako v tom keywordie homepage should be open, tak tam môžeme priamo uviesť nejaký string. Pokiaľ je medzi tými slovami iba jedna medzera, tak sa to vždy berie ako nejaký jeden názov, či už keywordu, alebo celý string. Až dve medzery to oddeľujú. Dobre, čo sa týka tých test caseov, tak ten test case môže vyzerať napríklad aj takto. Hej. Tam už sa potom využívajú tie keywordy, ktoré sme si nadefinovali. Dobre, tak ak sa vrátim naspäť k tomu test súboru,
ak robíte nejaký projekt, tak potom tých test caseov a keywordov môže byť pomerne veľa a začne to byť neprehľadné, keďže musíte scrollovať hore-dole, je to strašne zdlhavé, by som povedal, a neprehľadné. Navyše niektoré keywordy chcete použiť vo viacerých test suite súboroch, takže potrebujete ich nejak shareovať. Tak vtedy sa to robí tak, že všetko, čo nepotrebujete, alebo čo chcete shareovať, tak extrahujete do nejakého resource file, ktorý si potom inkludnete normálne do toho test súboru. Takže takto sa nám to zredukovalo a ten resource file vlastne obsahuje všetko, čo chceme takto shareovať. Dobre. Každý keyword môže mať nejaké argumenty vstupné, takisto aj výstupné, k tomu sa dostaneme v zápäti. Takže vieme si tam zadať, že argumenty, napríklad keď chceme login, tak potrebujeme usera a potrebujeme heslo. Tie sa potom použijú následne pri prihlasovaní. Ako to vyzerá potom v test case, tak môžeme napísať, že chceme login a hodnota argumentu user sa má mať hodnotu demo a password má mať secret, ako príklad. Alebo môžeme použiť skrátený zápis, kde však v tomto prípade záleží na poradí. Lebo tak ako tie argumenty sú zadané, tak sa priradia k tým argumentom, ktoré boli nadefinované v tom keyworde. Alebo namiesto takto priamo zadaného stringu môžeme použiť tie premenné, ktoré sme si nadefinovali v sekcii variables alebo v tom variable file. Dobre, ďalšou možnosťou je tie argumenty priamo zakomponovať do názvu súboru. A tu už sa dostávame k behavior driven testingu, kde ten keyword, ak je použitý niekde v test case, tak je ľahko čitateľný aj pre manažerov alebo pre niekoho, kto s tým robot frameworkom nerobí. A vie veľmi pekne si prečítať, že login with user niečo and password takisto niečo. OK. Takisto každý keyword môže mať nejakú návratovú hodnotu. To som vytvoril taký príklad, že po prihlásení chceme vedieť, aká je tá URL adresa v tom browseri. Keďže tieto testy sú zamerané na Selenium a testovanie webového interfejsu, tak vieme si vyťahnuť, na akú URL-ku nás to presmerovalo po prihlásení a vieme to potom v tom samotnom test case si to priradiť do nejaké premennej a vieme ju potom skontrolovať, že naozaj nás to presmerovalo tam, kam sme chceli. Takisto každý test case alebo keyword môže mať aj dokumentáciu, takže viete si tam veľmi ľahko k tomu pridať, aby sa v tom orientovali aj vaši kolegovia. Ďalší príklad je, ak povedzme nie ste až taký nadšenci robot frameworku alebo potrebujete nejakú zložitú funkcionalitu a viete to urobiť v Pythone, neviete to v robot frameworku, tak nič vám nebráni v tom urobiť si nejaký pythonovský súbor, ktorý má v tomto prípade napríklad metódu getMessage. Má tam argument text, ako vstupný. A potom v samotnom test case to použijete napríklad takto. Robot framework je case insensitive, preto sme mohli napísať getMessage s veľkými písmenami na začiatku. A pokiaľ sa týka toho potržítka alebo počiarkovníka v názve metódy, tak počiarkovníky a medzery sú v podstate to isté. Takže aby to bolo ľahšie čitateľné pre nezainteresovaných, tak dá sa to urobiť napríklad takto a funguje to. Ďalšou možnosťou je, že použijeme dekorátory v tom našom pythonovskom kóde. Máme nejakú funkciu getFormattedMessage, ale chceme, aby v tom robotiackom zápise alebo v tom súbore, ktorý používame pre robot framework, sa to volalo getFormattedMessageString a potom v samotnom test case vieme takýmto štýlom zavolať, že sme ho ako keby premenovali. Ďalšou možnosťou je urobiť dekorátor so zakomponovanými argumentami. To je zase behavior-driven syntax. To znamená, že message niečo is formatted into a string. Tu by som upozornil na jednu dôležitú vec, že pri behavior-driven testingu nemáme návratové hodnoty, alebo nemali by tam byť, pretože v podstate ten zápis hovoril o tom, aké akcie sa vykonávajú a čo sa potom následne kontroluje. To znamená, odovzdávanie tých premenných, na to používame nejaké test variables, alebo suite variables, alebo global variables. Sú tam rôzne levely, kde všade má byť tá premenná propagovaná a dostupná. A v samotnom test case samozrejme to potom môžeme použiť napríklad takto. Hej, kde ten hello world je vlastne ten náš argument, ktorý sme tomu keywordu podsunuli a na tom sa vlastne vykonala tá akcia.
Ďalšou možnosťou je, ak máte nejaký Pythonovský kód a máte už nejakú knižnicu, to znamená, že nie je to len nejaká samostatná metóda, ale je to už nejaký objekt, alebo teda klasa v tomto prípade, aj, ešte nemáme inštanciu, tak máme tam nejakú metódu a pri tom inkludovaní tej knižnice sa ten objekt vytvorí a potom vieme pristupovať priamo k tým metódam napríklad takto. To znamená, že chceme z objektu demo library vyvolať funkciu getResponse s parametrom hello world. Tak sa to dá urobiť napríklad aj takto. To, čo sme si doteraz ukázali, bolo väčšinou také, nazval by som to straightforward, kde vlastne zavoláme nejaký keyword, dáme mu nejaké argumenty, ten nám vráti nejakú hodnotu späť. To je takzvaný keyword-driven syntax, to je ten defaultný. Pri týchto test case-ov by som vyzdvihol tieto dva test case-y ako príklad, že v podstate robia to isté, len s inými dátami na vstupe. V obidvoch prípadoch čekujeme, že ten request, ten chceme postnúť do zoznamu hráčov, ďalší záznam a očakávame, že sa nám vráti chyba 400 a že ten zoznam hráčov zostane nezmenený. V takomto prípade by sme nemuseli kopírovať a duplikovať ten kód, lebo tých test case-ov môže byť fakt veľmi veľa, tak je výhodné použiť tzv. Templatey, to znamená, nadefinujem si nejaké keywordy, v tomto prípade dva. Jeden bude čekovať, že ten JSON string má byť akceptovaný a má sa urobiť tá akcia, ktorú očakávam. A v tom druhom prípade, ktorú mám zvýraznenú, tak tam očakávam chybu a očakávam, že ten zoznam zostane nezmenený a ten request bude zamietnutý. Takže ten JSON string použijem ako vstupný argument a tá procedúra sa vlastne vykoná s týmto stringom. Tu nám máme vlastne príklad dvoch test case-ov. Ide o data-driven syntax, kde ten môj keyword použijem ako template a potom v jednotlivých riadkoch mám tie JSON stringy, na ktorých chcem vyskúšať, ako to funguje. V tom prvom prípade sú tie pozitívne scenáre, kde to má byť akceptované a v tom druhom zase tie negatívne, ktoré majú byť zamietnuté. Takže takým štýlom a potom pridávaním ďalších riadkov viete vlastne pokryť celú tú svoju aplikáciu alebo tú funkcionalitu, ktorú potrebujete. Že už nemusíte nič implementovať, len stačí tam naozaj napísať tie prípady, rôzne varianty toho JSON stringu. Ďalšou možnosťou je trošku zvýšiť komplexitu, to závisí od toho, aký dizajn chcete mať. V tomto prípade som napríklad sa rozhodol, že chcem mať iba jeden template, ktorý sa na základe vstupného parametru expected result rozhodne, ktorý keyword zavolá. A tým pádom budem mať iba jeden template a budem mu dávať vlastne dva parametre na vstup. Jeden bude ten JSON string a druhý bude očakávaný výstup. A je tam ešte nejaký default case, ak by som sa náhodou zmýlil, niekde urobím preklep, tak aby ma to upozornilo, že nevie, čo má vykonať. V takomto prípade si napríklad v sekcii settings môžem povedať, že chcem, aby bol použitý test template, práve ten, ktorý robí všetko možné. A už to nemusím uvádzať v každom jednom test case, ale bude to aplikované na všetky, ktoré sú tam uvedené. Takže na začiatku riadku hneď z kraja máme názov toho test case, potom tie dáta, na ktorých sa to má vykonať a potom v tom poslednom stĺpci to pass a fail, to je vlastne ten druhý argument pre ten keyword, ktorý mi hovorí to, že či očakávam, že sa to má akceptovať a vykonať alebo zamietnúť. Dobre, v ďalšom priebehu sa budeme venovať tomu behavior-driven syntaxu. Už sme to tu dvakrát tak jemne načrtli. Tu máte príklad z nejakých štyroch test case-ov, ktoré sú písané v Gherkin formáte, asi to poznáte, predpokladám, given, when, then, pričom tie kľúčové slova given, when, then, a and a but sú robot frameworkom automaticky keby ignorované. On ich síce vykoná, ale názov keywordu, ktorý implementuje tú funkcionalitu, sa začína až za nimi. To znamená, v tom prvom prípade score list is stored je ten názov keywordu. Ja nemusím tam uvádzať ten given. To si za chvíľku ukážeme na ďalšom slajde. Takto vyzerá nejak ten resource file s mojimi keywordami, kde pre ten prvý test, keď napríklad potrebujem tieto tri keywordy, kde v prvom keyworde sa len vyťahne aktuálny zoznam tých hráčov. V druhom postnem vlastne ten JSON string na ten endpoint, na to restové API,
očakávam, že dostanem nejakú odpoveď a v neposlednom rade je tam ten keyword, ktorý čekne, že ten zoznam zostal nezmenený. Toto je konkrétne pre ten prípad, kedy sa to nemá vykonať. A tu je vlastne príklad toho, ako sa tie jednotlivé premenné medzi jednotlivými keywordami shareujú. To znamená, ten prvý to naplnil, ten score list, a v tom druhom prípade sa porovnáva, že to nové score, alebo ten nový zoznam je to isté, čo bolo v tom starom. Každému test case-u môžete priradiť tzv. Tagy, alebo nejaké štítky, neviem, ako sa to dá preložiť po slovensky, skrátka hovoríme o tomu tagy, kde každý test case môže byť nejak označený a potom si veľmi ľahko môžete vyfiltrovať, ktoré testy chcete spúšťať. Povedzme, urobíte nejakú zmenu v systéme a chcete spustiť len testy, ktoré sú od toho nejak závislé, alebo ktoré čekujú túto danú funkcionalitu, či to stále funguje. A dá sa to urobiť pomerne jednoducho, kde v tom danom test case zase pridáte takéto kľúčové slovo, že tags, a potom vymenujete všetky tagy, ktoré má ten test case, na ktoré má reagovať. V tomto prípade, že je to napríklad critical test case, že implementuje user story 1, 2, 3, 4, alebo že bol pripravený pre PyCon 2019, ako príklad. Samotná exekúcia testov je takisto veľmi jednoduchá. Stačí do príkazového riadku napísať robot, potom nejaké prepínače a cestu k súborom, alebo k adresáru, k súborom, ktoré obsahujú test casey. Tie test casey, alebo teda tie, test casey vlastne sa selektujú v celom podstrome od daného adresáru, že on prehľadáva rekurzívne všetko. Takže môžete tam mať rôznu štruktúru, rozdieliť si ich do rôznych kategórií, podľa toho, ako máte aplikáciu, aby ste to mali prehľadné, aby ste sa v tom vyznali. Ako príklad tých prepínačov, ktoré môžete použiť, môže byť, ako som spomínal na začiatku, ten variable file, že s ktorým to chceme spúšťať, že chceme, aby sa spustili všetky test casey s tagom REST API, aby sa spustili všetky test casey, ktoré majú tak UIčko, aby sa exkludli test casey, ktoré majú povedzme tak demo, a takisto kam sa má uložiť výstup. Ďalším prepínačom celkom zaujímavým je randomize. Ten môže randomizovať buď celé sety test caseov, alebo test casey samotné, alebo kombináciu, alebo nič. Toto je veľmi dobré, ak chcete si overiť, že vaše test casey nie sú závislé jeden na druhom, lebo je... Často sa stáva, že niekedy urobíte nejaký test case a ten nasledujúci už počíta s tým, že ten predošlý vám nejaké dáta pripravil, upravil a podobne ďalej a tak ďalej. Takže je dobre sa tomu vyhnúť, aby v prípade, že máte nejaký defekt a chcete spustiť iba test case, ktoré kontroluje ten daný defekt, aby neboli závislé na ničom inom. A toto vám pomôže, keď budete spiehať tie testy pravidelne alebo viackrát, tak tú závislosť tam veľmi ľahko odhalíte potom a viete ju odstrániť. No a to v poslednom riadku vlastne máme adresár, v ktorom sa tie naše testy nachádzajú. Na sprehľadnenie toho je dobré tie prepínače, tie options, uložiť do konfiguračného súboru alebo argument fileu, a tým pádom sa vám ten príkazový riadok dosť zjednoduší, sprehľadní a nebude to tak ťažko čitateľné. A dokonca sa dá urobiť aj skrátený zápis, kde je to len cez minus A. Takže potom ten argument file vyzerá zhruba takto, kde je vlastne popísané všetko, o čom sme sa pred chvíľkou bavili. Jasne, tých prepínačov môže byť oveľa viac, tu som len dal nejaký krátky výťah toho, čo je Robot Framework schopný, ale určite v dokumentácii nájdete kopu ďalších vecí. Keďže toto je naozaj, máme obmedzený čas, takže len pre ilustráciu. Samotná exekúcia testov vyzerá si takto, kde v tom malom okne nám beží príkazový riadok, práve sme to spustili. Konkrétne teraz sa tam budú spúšťať seleniovské testy, spúšťa sa aplikácia, ktorú máme aj tu na stánku. Išlo o takú hru, kde senzorom ovládate lietadlo, niečo ako Flappy Bird, kde sa musíte vyhýbať vtákom a zbierať nejaké body. A vlastne tá aplikácia chodí, kliká po celom tom menu, napríklad keď hráč skončí, tak sa skúšajú klikať jednotlivé tlačidla, cancel, restart, uložiť skóre a podobne. Rôzne scenárie, napríklad ak niekto nezadá meno hráča a chce to uložiť, tak ho to odmietne a podobné veci.
Takisto potom neskôr prejde aj sekciu settings, kde skúša pripojiť sa na WebSocket s validnou adresou, invalidnou adresou a podobne, odpojenie automatické a podobné veci. Takže tak nejak ten robot framework dokáže tú aplikáciu otestovať bez toho, aby užívateľ alebo teda tester musel manuálne klikať. Takže tak. Táto aplikácia, jak som spomínal, bola vyvíjana u nás v rámci študentského workshopu minulý rok. Takže tam sa vlastne, neviem, či sú to z vás niektorí, nevidím. Potom sa môžete zastaviť na stánku. Dobre. Takže to bolo vlastne, testy zbehli. Teraz si môžeme pozrieť, ako vyzerá taký výstup. Defaultne robot framework generuje tri typy súborov. Jednak je to test report, test log a nejaké XML-ko. A ten test report je celkom prehľadný. Poskytuje štatistiky o všetkom možnom, čo bolo spúšťané, koľko testov, koľko bolo kritických, nekritických, koľko padlo, koľko prešlo, ako dlho to trvalo. Veľa, veľa ďalšieho. Aj toto je také celkom praktické, ak nejaký manažer potrebuje vidieť výsledok, alebo ľudia, ktorí s robot frameworkom nepracujú, tak toto im dá veľmi rýchlo informáciu o tom, čo a ako bežalo. My ako testeri viac používame ten test log, ktorý má trošku detailnejšie prehľady. Konkrétne vieme sa dostať až na úroveň jednotlivých keywordov, vieme si pozrieť, aké dáta boli použité pre vykonanie tej danej akcie a aká bola odpoveď. Takže pri debugingu nám toto veľmi pomáha. Tak a nakoniec by som snáď len vás odkázal na nejaké webové stránky, kde môžete nájsť viac informácií, konkrétne o robot frameworku, popýpať nejakú dokumentáciu a štandardných knižniciach, ktoré už pri implementácii robot frameworku sú zahrnuté, ako knižnica na pracovanie so stringom, s poliami, dictionaries, s príkazovým riadkom a rôzne ďalšie. A takisto v neposlednom rade chystá sa prvý slovenský robot framework meetup, takže kto má záujem, tak môžete sledovať potom na tom linku, kedy a kde sa to bude konať, pretože tá polhodina, ktorú tu mám, je pomerne krátka doba. A to je z mojej strany všetko. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujeme Radovi. Presunieme sa rýchlo k otázkam. Začneme od začiatku. Takže je možné paralelizovať testy? Áno. Super. Next. Dobre. Ak mám príliš... Namiesto príkazu robot sa použije príkaz pubot a tam sa dá cez nejaké prepínače povedať, že ktoré testy... Prosím? Som myslel, že bola nejaká otázka. Takže áno, je to možné. Dobre. Ak mám príliš komplexnú sadu testov, viem ešte pred ich exekúciou spustiť nejakú statickú analýzu? Áno, samozrejme, funguje tzv. Dry run. Je to tiež jeden z prepínačov, ktoré som nespomínal, aby som nezahltil zbytočnými informáciami alebo príliš advanced. Takže áno, pomocou prepínača dry run si vieme spustiť tie testy a skontrolovať, či premenné sú nainicializované, či existujú keywordy, či tam nie sú preklepy. A vlastne ten robot framework to dokáže odhaliť v priebehu pár sekúnd. Predtým, než spustím celú sadu, ktorá môže trvať pár minút, možno hodín, aby som neplýtval časom, tak viem si to spustiť oveľa skôr. Takisto existuje aj RFLint, ktorý skontroluje syntax. Čiže dobre, veľmi rýchlo. Dobre, ďakujeme. Je lepšie používať keywords alebo Python funkcie? Že zo skriptov alebo aj cez funkciu evaluate? Je to ekvivalentné, by som povedal. Výhoda tých keywordov v robot frameworku je, že vidíte, čo sa tam deje, aj v tom logu to potom viete oddebugovať pomerne jednoducho, keďže každý ten krok tam je vypísaný. Kdežto keď sa volajú Pythonské metódy z nejakého súboru, tak ten robot framework ako keby len zavolá, ale nevidíte, čo sa deje vo vnútri, už vidíte iba výsledok, že je to tak ako keby skryté pre neho. Jasné. A ten evaluate je keyword, ktorý je štandardne v built-in knižnici robot frameworku a ten umožňuje jednoriadkovú implementáciu, alebo jednoriadkový kód Pythonovský zavolať priamo z robot frameworku. Nemusíte kvôli tomu vytvárať samostatný Python súbor. Ale to je jedna z taká advanced veci, takže možno o rok. O rok. Takže keď prídem na limit toho robot frameworku, viem volať priamo funkcie v Pythone, alebo kde je tá transition, kde je ten limit tak rýchlosti?
dá sa akože výstupy vrátiť naspäť do toho robot frameworku? Áno, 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 samozrejme, samozrejme. Dobre. Každá metóda, podobne ako som hovoril, dokáže mať return, takže viete si aj z toho pythonského kódu vrátiť premenné, či už scalary, polia, whatever, dictionaries. A teraz preformulujem trocha otázku. Na GitHub robot framework má výrazne menšiu aktivitu, veľa open issues, pull requesty otvorené. Sú tam, akože potýkate sa aj u vás možno s nejakými problémami a tak ďalej robot frameworku, ktoré by neboli fixovateľné alebo neboli fixované, keďže je tam? Zo pár problémov sa nám podarilo nájsť, dokonca sme iniciovali ich opravu, ale vo väčšine prípadov to vieme veľmi jednoducho obísť nejakým, si urobíme vlastný Python kód. Uh-huh. Práve vďaka tomu, že je to otvorené, tak nič nás neblokuje. Aj kvôli tomu sme zvolili tento tool. Nechceli by ste tlačiť, že by ste to prebrali troška a viac iniciovali forkly? Porozprávame sa o tom o rok. Sú nejaké idei a plány, takže určite v tomto budeme vyvíjať nejakú aktivitu. Konkrétne aj ten slovenský meetup bude pod našou záštitou. Dobre, super. Ďakujem. Ďalšie otázky, ak máte záujem, porozprávajte sa potom u vás na stánku a už teda za chvíľu začneme. Poďakujeme Tnak Radovi. Ďakujem.